Kde začať? Asi si všimli, že som dosť aktívny na sociálnych sieťach a snažím sa často pridávať nové videá. Toto bude skôr také štatistické video, takže pár faktov na úvod. Od začiatku roka som pridával na každú jednu sociálnu sieť nové videá. Ku dňu 22.9 ich je 171, čo je v prepočte na každú jednu sieť, ako je Instagram, LinkedIn, YouTube, všade som 855 videí. Tu sú konkrétne zliadnutia po mesiacoch. Apríl 78 000, maj 15 000, tam sme boli troška neaktívnejší, lebo som bol na dovolenke. Opakujeme. Takže boli tam asi iba nejaké 2 týždne. Jún 56 000, júl 227 000, tam sme chytli jeden taký viralík, pekné video na Facebooku, to pekne vystrelilo. A potom sme sa s Bráškom rozhodli, že asi nemá dôvod alebo cenu to riešiť tie videnia a že sa skôr budeme zameriavať iba na lajky, komentáre a celkovo nejakú tú pridanú hodnotu, že keď nám ľudia budú aj reagovať na tie videá. No a samozrejme sa snažím propagovať tie moje nové služby, ako je aplikácia, vytvorenie nejakej komunity a nejaký ten check-in. Ale čo sa stalo 19.9. bolo to, že náš nový editor a náš tréner v Epix Gyme Marek pridal nové video, opakujem, a jeho prvé video sa stal virál s počtom zliadnutí 1,7 milióna videní. Akože halo. Takže to bol akože hrot. Toto video má viac ako 2800 lajkov, čo nechcem trepnúť, ale možno keď počítame všetky naše videá, čo sme pridali, tak toľko nemajú lajkov. A je to zaujímavé. Je to veľmi zaujímavé. Takže iba na záver chcem podotknúť, že nemáme pláne nahrávať takéto ďalšie videá a naháňať sa za virálmi, ale stále sa budem snažiť pridávať ten hodnotný obsah a pevne veriť, že sa vám to bude stále páčiť a možno sa dá viacej do popredia aj tá edukačná stránka a že vás to bude naďalej baviť a možno sa z toho tiež stane nejaký virál. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolik ran uneseš a přesto se znovu zvedneš. Kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí.